Ak na priečky myslíme už pri murovaní nosného a obvodového muriva, do každej druhej ložnej špáry vložíme oceľovú spojku, ktorou budúcu priečku k murivu uchytíme. Polohu priečky si vyznačíme na nosnej stene. Vápenno-cementovú maltu pre prvý rad tvárnic položíme na hydroizoláciu. Priečky natrieme maltou po celej ploche aj na čelách. Spojky tiež dôkladne natrieme maltou a zamurujeme. Medzeru medzi priečkou a stropom nakoniec vyplníme penou. Pochopil som, že stavať s materiálom Ytong je naozaj hračka. Ytong je jednoducho stavebnica pre dospelých. Z Ytongu sa muruje veľmi presne a s minimálnym množstvom odpadu. Navyše, tento materiál aj dýcha a vytvára zdravú klímu. Priečky, s ktorými sme pôvodne nerátali, je možné kotviť aj iným spôsobom. Spojku pripevníme do steny dodatočne pomocou hmoždiniek. Používajú sa hmoždinky do pórobetónu. Priečky k nosnému múru nelepíme. Vzniknutú dilatačnú medzeru vyplníme montážnou penou. Ytong ponúka preklady aj pre dverové otvory v priečkach. Montáž prekladov je opäť jednoduchá, uložia sa iba do tenkovrstevnej malty. Práce spojené s dokončovaním stavby sú veľmi jednoduché a hlavne rýchle. Pomocou jednoduchých nástrojov si podľa potreby vytvoríme v murive otvory a drážky. Efektívnosť výstavby domu z tvárnic Ytong je naozaj veľmi vysoká. Rodinný dom možno vymurovať za 14 dní.